The task for Mr. Levi Strauss was clear. Make tough and durable pants for prospectors. Mr. Levi got to work and soon had his first jeans patented. In no time, farmers, lumberjacks wanted them too. And then cowboys, hippies, rockers, clerks, students, and children too. We started collecting jeans because owning one pair wasn't cool. And throwing them away because an old pair of jeans wasn't cool. And thus pants, made to protect, started destroying nature. Nadácia je hrdým generálnym partnerom Ekotop filmu. Dobre, tak ideme na to. Vítajte vy, ktorí ste tu spolu s nami. A samozrejme pozdravujeme aj vás, ktorí nás sledujete online. Začína sa naša dnešná diskusia s pánom Steinerom, Andrej Steiner. Pekný dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Ja vás tak trošku predstavím. My sa už veľmi dobre poznáme, lebo v podstate my nejak sa stretávame už v rámci ako Top filmu dlhšie. Ale ak môžem ešte poprosiť predtým, ako začnem trošku tichšie dať mikrofón, lebo sa asi zbláznime z tej ozveny. Tak to by to bolo fajn. Dobre? A vy si vyskúšajte, aby ste mali tiež dobre? Ono, raz, dva, tri. Skúška mikrofónu musí byť. Super. Tak ideme na to. Andrej Steiner je z Karpatského rozvojového inštitútu. Je to zakladateľ a riaditeľ tohto inštitútu. Niekoľko rokov pracoval pre OSN ako hlavný poradca pre Európu a krajiny bývalého Sovietskeho zväzu v oblasti environmentálneho spravovania a pôsobil tiež ako riaditeľ environmentálneho programu amerických mierových zborov na Slovensku a konzultant Európskej komisie. Takže takú krátku predstavovačku máme za sebou. My sa dnes budeme rozprávať o klíme a či sú v podstate mestá pripravené na zmenu klímy. Veľmi sa teraz veľa o tom celom rozpráva vo svete. My sa o tom spolu budeme rozprávať aj so zástupcami kraja a mesta už dnes o 18. Ale ešte predtým si dáme my taký krátky rozhovor, takú rozcvičku. Verím, že môže byť. O čom? No, o tých všetkých adaptačných opatreniach, ktoré teda môžu mestá robiť. Dobre? Hej. Dobre. V podstate, poďme si možno trošku predstaviť Karpatský rozvojový inštitút. Čo robíte? Čomu sa venujete? Karpatský rozvojový inštitút je nezávislá, neziskový tzv. Think tank typ organizácie, ktorý pripravuje také, nazval by som to politiky, rozvojové politiky pre mesta a regióny. Existujeme asi 18 rokov. Sídlo máme v Košiciach, to vždycky hovorím, že dve významné inštitúcie sídlia v Košiciach, Ústavný súd a Karpatský rozvojový inštitút. Ale máme dosah jednak celoslovenský a jednak aj medzinárodný. My sme sa a stále sa zaoberáme takzvaným rozvojom alebo územným rozvojom krajov a miest, ale aj na národnej úrovni. A asi 10-11 rokov dozadu sme sa začali zaoberať témou zmenu klímy a témou ako inkorporácie začlenenia zmeny klímy do spravovania miest a regiónov. Ako prvý na Slovensku, dodnes ešte sme asi trošku pionieri v tom. No a v podstate, aby ste vedeli veľkosť, je nás asi 6-7 na plný úväzok a asi 10-15 na čiastočný úväzok. A len aby ste vám predstavili našu činnosť, pripravovali sme, čo viem,
adaptačné stratégie v poslednom čase pre mesto Hlohovec, robíme pre Malacky, robili sme pre mestskú časť Karlova Ves v Bratislave, mm-hmm, pre Košice a ďalšie mesta. Čo je vlastne adaptačná stratégia? Vy ste v podstate taký poradný orgán, prídete, sadnete si s vedením mesta, dáte si kávu a preberiete, že ako by sa teda mohol vyvíjať ďalší osud toho mesta v rámci nejakých zmien, aby teda to mesto bolo lepšie pripravené na to, čo prináša zmena klímy. Tak. Principiálne čokoľvek robíme bez nejakej stratégie, bez nejakého plánu, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa nám nevydarí a že zbytočne vydáme zdroj a že efekt bude malý. Podobne je to aj s prispôsobením sa dopadom zmeny klímy na úrovni mesta, ktoré voláme ako adaptácia mesta. Zrejme vám je jasné, že existujú dva procesy v zmene klímy. Jedna je tá, ktorá sa zaoberá redukciou produkcie skleníkových plynov alebo ich pohlcovaním, to sa volá mitigácia. A druhá časť, ktorá sa zaoberá reakciou mesta priamo na dopady zmeny klímy, ako sú napríklad vlny horúčav, alebo dlhodobé sucha, alebo záplavy z prívalových dažďov a podobne, to je adaptácia. Tá samotná adaptácia má lokálny charakter, to sa robí na tom mieste, kde je, pričom tá mitigácia má globálny charakter. To znamená, keď my znížime príspevok CO2 v meste Bratislava, tak sa to prejaví globálne. Neprejaví sa to len nad Bratislavou, prejaví sa to všade. A ešte to má rozdiel, tie dva procesy v tom, že tá mitigácia je dlhodobá. To znamená, to, čo urobíme dneska, sa môže prejaviť za 50 až 70 rokov. Pritom tá adaptácia je krátkodobejšia, to znamená, keď urobíme opatrenie, aby sme sa prispôsobili záplavám, tak to sa dá krátkodobé urobiť, alebo horúčavám, to sú krátkodobé. A tá samotná stratégia adaptačná je o tom, aké kroky treba podniknúť, systematické a komplexné kroky na úrovni mesta, aby nevznikali také iniciatívy, zasadím príklad 10 tisíc stromov, urobím, prehradím nejakú rieku, alebo urobím vyššie brehy, bez toho, že by to vychádzalo z takej analýzy zraniteľnosti toho mesta. To je ten prvý krok tej adaptačnej stratégie. Treba zistiť, ktoré časti toho mesta sú zraniteľné a na čo. A podľa čoho sa určuje tá zraniteľnosť toho mesta? Na to je taká metodika, ktorú sme my vyvinuli, ale je aj celosvetové známa, ktorá je o tom, že rozdelí sa to mesto povedzme na štvorce 300x300 alebo 500x500 a v každom tom štvorci sa skúma jednak, ako je vystavená tomu dopadu, povedzme zo satelitných snímkov, ako tam je teplo a potom sa skúmajú ďalšie faktory, ako je povedzme prítomnosť najzraniteľnejší skupiny obyvateľstva v danom štvorci nad 75 rokov, koľko tam je kritickej infraštruktúry, aká tam je zeleň, aká je dostupnosť zeleň a mnoho ďalších, je to asi 14-15 faktorov a z toho vznikne taká analýza, ktorá nám charakterizuje každý ten štvorec z hľadiska zraniteľnosti. Mm-hmm. A vy, keď sme sa rozprávali pred chvíľočkou, ste mi povedali, že vy nie ste veľký priaznivec vyhlasovania stavu klimatickej krízy. Prečo? Taký ten jav na Slovensku je taký, ale to je dlhodobé, nie len v súvislosti s klímou, že keď sme robili nejaký prieskum už dávnejšie náš inštitút, tak sme sa pýtali, nakoľko blízko máte k ochrane životného prostredia vo všeobecnosti. A nejaký respondent nám povedal, ja mám blízko, lebo ja mám kvietky na okne a ja ich pravidelne polievam, keď to mám brehnať. To sme mali jednu z takého. Ja sa obávam toho, že keď mesta vyhlásia stav klimatickej núdze, alebo stav klimatickej krízy a neurobia ďalšie kroky, priamo nadväzujúci, ktoré je súčasťou toho vyhlásenia, jedná sa len o deklaráciu a je to také trošku vyvinenie sa pred voličmi, povedzme, že my niečo robíme. Preto nemám rád, keď sa vyhlási nejaký takýto stav, ktorý nemá svoje transformačné kroky v sebe, napríklad presunutie peňazí v rozpočte, alebo kapacitné, alebo nejaké kroky, ktoré sa robia, keď som v stave núdze. Keď som v rodine v stave núdze, ešte to len dopoviem, tak prehodím prostriedky, ktoré mám, neviem, zmením veci, aby som sa dostal zo stavu núdze. Nestačí to len vyhlásiť. Tak predpokladá sa, je tam ten predpoklad, ak teda by sme boli veľkí optimisti, že keď sa niečo také urobí, tak by sa mali následne urobiť aj tie kroky. Asi preto na to ľudia tlačia, ale evidentne to nie je úplne efektívne. Čo teda môžeme my, ľudia bežní, robiť, aby sme celý ten proces možno zefektívnili, alebo ako to vidíte vy ako odborník?
Podľa môjho názoru práve tá úloha, nazvem to laickej verejnosti, je v tom, že by mala hlavne tlačiť na tých, ktorí spravujú to územie. Nie úplne veľký progres nastane, ak teraz, čo ja viem, je dobré, aj keď sa robia také občianske iniciatívy, akože ochránim strom, alebo urobím si na nejaké jazierko pred sebou a zachytím tam vodu. To je super, ale veci sa nepohnú tak výrazne, ako keď sa to urobí na úrovni, povedzme v tomto prípade mesta, ktoré môže mať buď 450 tisíc, alebo koste 250 tisíc, a keď je to koordinované. Takže podľa mňa tá verejnosť s tými všetkými iniciatívami treba tlačiť na svojich, tých, ktorých zvolila si, aby urobili tak, aby to bolo systematické a komplexné, a tá verejnosť chce vidieť, čo sa vlastne urobilo. Čiže nie, aby sama robila, tá sa môže prispievať, ale hlavne tlačiť na tých, ktorí to majú v pracovnej náplni. Keď sa povie stav klimatickej krízy, tak v podstate vy si mi tiež spomínali, že my nie sme ešte v stave klimatickej krízy. Poďme si to možno porovnať s nejakými mestami aj vo svete, ktoré už aktuálne sú. To je preto také trošku smiešne, že vyhlási nejaké mesto už pred rokom, čo je stav núdze, a to musí treba doložiť, že je v stave núdze. Stav núdze je presne definovaný, a to nemusí byť len klimatický. Iný stav núdze je presne definovaný. Keď je v núdzi, to znamená, v núdzi sú, napríklad ja som spomínal, ostrov Vanuatu, ktorý sa potápa, už vláda zasada k tomuto. Všetky mesta, kde sa dvíja hladina morí, sú veľmi, tí sú už v núdzi, pretože už nemôžu... V kríze sú tí, ktorí, povedzme, aj v Spojených štátoch sú mesta, kde sa opakujú veci, ktoré vyplývajú zo zmeny klímy, a naozaj im to spôsobuje obrovské škody. Tak na Slovensku, chvála Bohu, to ešte v takom štádiu není, tak ja by som to skôr kládol na to, že sa musia byť prevenčné opatrenia, aby sme neboli v stave núdze. A myslíte si, že sa tam nedostaneme, ak naozaj urobíme tie prevenčné opatrenia, že nie sme už na takej hranici, kedy sa to dokáže veľmi rýchlo preklopiť do toho núdzového stavu? Ak niečo teda neurobíme. Prípadne je také nejaké mesto na Slovensku? Je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že sa dostaneme do stavu núdze. O tom nie je pochyb. Je veľmi vysoká pravdepodobnosť, a už to nastáva, že naraz bude počet tropických dní a tropických nocí narastať, a tie série budú dlhšie. Bude o mnoho viac kolapsov, bude o mnoho viac aj na infraštruktúre poškodení. Je určité, že v najbližších rokoch, nechcem povedať 10 ročiach, bude narastať prívalové dažde, teda dažde z tých, ktoré obrovské množstvo zrážok padne na zem, a budú robiť záplavy na miesta, kde predtým nikdy záplavy neboli. Čiže to je veľmi pravdepodobné, že sa to stane. Takže z toho musíme vychádzať, že to prichádza dosť rýchlo. Len som povedal, že dneska, v porovnaní s inými, ešte v takom stave nie sme. Mm-hmm. Aká je vôľa predstaviteľov kraja alebo miest a obcí s vami spolupracovať? Lebo vy naozaj s niektorými mestami spolupracujete veľmi intenzívne a vnímate tam veľmi silný progres. Napríklad, keď sme boli v Trnave spoločne, tak tam ste spomínali, že to je naozaj príkladné mesto, kde to všetko ide, fičí. Dnes vlastne po 18. sa dozvieme, že ako je na tom Bratislava, či ju teda môžeme pochváliť, alebo nemusíme, ale poďme možno tak celkovo sa pozrieť na celé Slovensko, že ako to vnímate? Je tá vôľa spolupracovať? Ja myslím, že vôľa spolupracovať je v zásade. Keby ste sa ma spýtala, že v akom štádiu sú uvedomenia, že by bolo treba spolupracovať, a nie len s nami, sme pomerne malá inštitúcia, žiaľ Bohu, na Slovensku není dostatok inštitúcií, ktoré by robili podobné práce doteraz ako my, takže ten záujem miest spolupracovať priamo s nami je pomerne veľký, ale čo je malé, je to uvedomenie, že treba s tým niečo robiť. Že treba s tým robiť nielen čakať, a k tomu, keď si poviem, že ako základ je, povedzme, v prípade adaptácie, tá adaptačná stratégia, teraz neviem, možno 140 miest je na Slovensku, možno 7 to má zo všetkých, alebo keď to odhadujem. Čiže to je ten prvý základ dokument, ktorým sa treba zaoberať a chci urobiť tú zraniteľnosť a podľa toho rozhodovať. Ja nevidím problém v tom, či majú, či nemajú adaptačnú stratégiu. Ja vidím problém v tom, že rozhodujú tak, ako keby sa nič nedialo. Ako pred 30 rokmi, pred 40 rokmi, ako keby naozaj tá zmena klímy a ostatné hrozby, ktoré sú s ňou spojené, neboli.
Máte pocit, že veľakrát je to len také možno na oko, že tuto si odfajkneme, nech na nás ľudia veľmi netlačia, nech to tu máme, že máme tu nejakú adaptačnú stratégiu a že vlastne nič sa nechce preto reálne robiť? No určite, mnohí to robia na oko, sú takí, čo to robia aj vážnejšie, sú takí, ktorí to je módne, to slovo bojovať s klímou alebo ochraňovať klímu sa stalo módne, teraz to vidíte aj vo všetkým. Keď to bolo aktuálne pred 8-9 rokmi, vtedy o tom nikto poriadne nevedel. Teraz, aby som bol trošku taký sarkastický, aj zdroje prichádzajú z Európskej únie špeciálne na tieto veci, takže viac o tom hovorí. Či to je z presvedčenia, to úplne neviem povedať. Uh-huh. A keď ideme sa pozrieť možno do sveta, tak z ktorých krajín by sme si možno mohli brať príklad? Možno také nejaké vychytávky od niekiaľ, ktoré by sa dali veľmi dobre aplikovať aj práve na naše podmienky, pretože samozrejme každá krajina, každé to mesto to potrebuje aplikovať a adaptovať presne na to svoje, ale odkiaľ by sme si mohli brať príklad? Také svetlé miesta. Robia s tým hlavne mesta alebo krajiny, ktoré sú viac už trošku postihnuté ako Slovensko. Ich to už trošku viac postihlo, tak sa s tým museli viac zaoberať. Robia s tým krajiny, ktoré sú trošku s myslením ďalej, ktoré nemajú dennodenné, povedzme, ekonomické problémy, ale môžu robiť tú nadstavbu a chcú si to udržať. To sú napríklad severské krajiny, ktoré tam veľmi často je urobené. Robia to krajiny, ktoré už vidia, že aj im to zasahuje ekonomiku. Napríklad Rakúsko. Kde úbytok snehu a to ich hlavný turistický priemysel odchádza. Takže tam, kde už je to ako vidieť, kde sú dokázateľné, tak tam sú viac predu. Čiže je to tak ona, že kým sa nás to netýka, tak až veľmi sa s tým nezaujímame. Poďme trošku na ten sever, a do Severnej Európy teda, ako ste spomínali, že tam sa naozaj starajú o tie adaptačné opatrenia, aby to bolo fajn. Povedzte mi možno nejaké také dobré príklady. Aplikovateľné aj na naše podmienky. My sme pred 3 rokmi robili taký jeden veľký, veľký odborný zájazd po 10 krajinách Európy, Nemecku, Belgicku, Rakúsku, Dánsku, Švédsku a ešte ďalších, kde sme presne toto si dávali, sa pozerali, čo robíte vlastne iné, ako sa robí u nás. A keď mám rozdeliť takých troch častí, čo robia inak, tak jednak to samotné, nazvem to klimatické spravovanie, alebo spravovanie vo svetle zmeny klímy, oni už majú ďaleko ako umiem, oni majú špeciálne oddelenia, ktoré sa s tým zaoberajú, majú na to špeciálne ústavy. Není to tak, že to je pod životným prostredím, srdečne ako jeden z prvkov životného, je to osobitná téma. A na to majú pripravené buď klimatický manažer, alebo klimatické oddelenie. Majú na to pripravené už ďaleko pred nami tie stratégie národné, ktoré majú na to pripravený systém, ktorý podporuje aj regióny, aj mesta. Tam to, nech si povedať obecne, ale tam to funguje tak, že štát urobí taký rámec a ten región, tak ako u nás Vúcky približne, ale sú to niečo väčšie regióny, tak ten podporuje odborne aj finančne tie mesta. A celý ten systém je urobený tak spádovi, že to vlastne ide ako od vrchu dole. Taký len ako príklad poviem, tak u nás sme nie tak len teraz pred mesiacom dvomi, či kedy schválili tzv. Akčný plán k národnej adaptačnej stratégii, ktorý podľa môjho názoru mal byť hotový pred 5 rokmi, 6. A až teraz sa začína aplikovať. Čiže oni sú v tejto časti o mnoho ďalej. A potom nemôžeme si zakrývať, že tieto severské krajiny sú bohatšie ako Slovensko, o mnoho bohatšie, čiže si môžu dovoliť investovať do adaptačných opatrení. Len ako príklad, keď sme boli v Norsku a pýtali sme, prosím vás, ako vy prioritizujete, ktoré opatrenie urobiť a ktoré nie, tak nám povedali, my neprioritizujeme, my podporujeme všetky. Tak keby ja som mal toľko nafty a toľko, asi by som toľko peňazí, asi by som tiež podporoval, že oni sú trošku v inej situácii ako Slovensko. Máte pocit, že možno u nás trošku nevieme, že jedna ruka robí jedno, druhá ruka robí druhé a že by sme sa tak nejak mali spoločne možno spojiť a tak synergicky fungovať a pracovať na tom, čo potrebujeme, čo chceme a konečne sa na niečom dohodnúť? Ono tak, môžem povedať, že áno, ale že to je taká teória. U nás taký ten duch spolupráce moc neexistuje vo všetkom. Či to je v rámci jedného mesta a medzi oddeleniami, či to je medzi ministerstvami, v tejto, ale aj v iných témach. Či to je medzi mestom a regiónom,
ten duch spolupráce tu zatiaľ ešte neprišiel. Ja dúfam, že za takých 200-300 rokov to príde. Ale buďme optimisti, nie? A som optimisti za 190. Tak, okay. Ale naozaj ten duch spolupráce, ten vo všetkých veciach, ten zatiaľ není veľmi presadený. A podľa môjho názoru, tieto problémy, ktoré sú také prierezové, nedá sa inak riešiť, len sa prepojí mesto s vedľajšími mestami, s krajom a kraje sa navzájom prepoja, že sa to rieši spoločne. To, snad to príde, ale zatiaľ to není ešte. Mm-hmm. Takže u nás to funguje teraz ako? Spomenuli sme to Norsko. Ako to funguje u nás, keď to tak trošku zjednodušíme, aby to úplne každý pochopil, že ako vlastne spolupracujú, dajme tomu, kraje teraz s vládou a tak ďalej. Ako to funguje? Úplný detail neviem, že jak to presne funguje, mm-hmm. len viem, že každý hrá svoju úlohu. To znamená napríklad v prípade regionov a miest. To je aj na Slovensku, že žiadna vúcka nemá ani svojho obyvateľa, ani svoju plochu, svoju pôdu. Všetko sú majú mesta, lebo si obyvateľov mesta a celá pôda mesta. Oni sú taká štruktúra, ktorá by to mala dávať dokopy. A práve tu sa občas správajú nie všetky, niektoré vúcky tak, že vlastne ako keby to bolo ich, že aj bez miest sa dá vydržať. A robia svoju teóriu. Poznám jeden kraj, nebudem ho menovať, ktorý si urobil svoju adaptačnú stratégiu, ani sa nespýtal najväčšieho mesta, v ktorom tom kraji, že ako to vlastne oni myslia. Oni si urobili svoju a k tomuto. Čiže skutočne tá kompetencia, alebo to zatiaľ veľmi nefunguje k tomuto. Aha. A pritom vlastne to územie sa prelína, jedno ovplyvňuje druhé, v rámci klímy, v rámci všetkého. Ja neviem, keď sa vodný tok nejakým spôsobom nasmeruje, ovplyvní to, že by sme sa asi mali pozerať na tie širšie súvislosti. Aha. No, stačí sa pozrieť na mestské časti Bratislava alebo v Košiciach. Drvivá väčšina sa správa tak, ako keby mali samostatné mesto. To znamená, tá hranica tej mestskej časti tam pokračuje niečo, čo viem, moja spálňa je na hranici, jeden spí v tom mestskej časti, druhý v druhej, ale tam už tam je hranica hovorená. Oni si robia vlastnú stratégiu, bez toho, že by, alebo to je jedno bez toho, že vedľajšie. Čiže samotné mestské časti, keď majú, rozhodujú sami o sebe a majú parlament, tak v tejto téme, to sa týka životného prostredia obecne, ale v téme klíma, tam by som im nedal, teraz budem trošku taký kacírsky, tam by som im nedal právomoci v oblasti zraniteľnosti a v oblasti prípravy tej stratégie. Kde by som im dal právomoci, by som im dal v realizácii alebo implementácii tých opatrení na ich území. Ale ako keď si začne hájiť každé svoje, nie, to opatrenie musí ísť sem, lebo tú vodu budeme zakytávať viac u mňa, mm-hmm. tu musí byť dažďová záhrada, tak to není na rozhodnutí tej mestskej časti, to je expertná otázka, ktorá vyjde práve z tej zraniteľnosti, ktorú som spomínal. Mm-hmm. Poďme možno ešte k takým nejakým mýtom, ktoré si myslíme, že fungujú, alebo médiá nám ich podsúvajú, že ja neviem, zachránime planétu, keď každý zasadí dva stromy, alebo ja neviem. Povedzte mi vy. Je toho veľa. No, tento mýtus, že čím viac stromov vysadíme, tým nám bude lepšie, a tým menej zabránime zmene klímy, prípadne sa lepšie adaptujeme, to je naozaj mýtus a nesprávny mýtus, lebo je to nerealizovateľné. Keby sme hovorili o nejakej ploche, ktorá nie je ani jeden dom, ani jedna ekonomická aktivita, žiadna doprava, nič, tak tam čím viac stromom, tým lepšie. Amazonské pralesy, tak to je jeden. Čiže to mesto musí brať do úvahy, kde ten strom nasadiť, či vôbec sa dá nasadiť, aký strom, ako bude riešiť k tomuto. A musí to, čo... Keď jeden strom, už taký vzrastlý, 30-ročný, ten, čo z hľadiska pohlcovania, myslím, že 36 tón CO2 pohltí a jedno auto za ten istý čas, jedno normálne, myslím, 250 000. Aha. Takže to je neporovnateľné. To je neporovnateľné, čiže ten mýtus, dajme stromy a tam nás zachráni, to je naozaj mýtus. Tam v podstate treba tú komplexnosť, áno, tie stromy treba aj z iného hľadiska, z estetického, z mikroklimatického, možno z tieňa, ale už v tejto dobe v samotných mestách sa už veľmi málo stromov dá sadiť. Napríklad Trnava, len ako príklad,
tá už vôbec nevie dovnútra veľmi sadiť stromy, lebo tam má buď nejaké tam je historické pamiatkové centrum, kde nedovolia sadiť, alebo sú tam káble, tak oni to riešia tak, že teraz začali sadiť stromy na tie polia, čo tam oni majú okolo, lebo Trnava veľmi zle leží z hľadiska klimatického a snažia sa to nahradiť tam, aby tam niečo vzniklo. Ale to samozrejme, tie stromy, sadenie, to musí mať svoj systém, musí sa vie, kde, do ktorých častí. A nejde to tak, aby sme si každý posadili strom. Takže veľakrát sme možno, že my ľudia takí premúdreli, že prídeme a prečo tuto niečo neurobia, prečo tuto nie je takto, ale nevidíme tie širšie súvislosti, že prečo vlastne. Presne tak, tie tri stromy, čo na Trnavskom mýte. Hej, ktorý tam, to bolo veľmi ťažké tam dostať, presvedčiť pamiatkou. Tri stromy sa tam aspoň dostali. Chvala Pánu Bohu, že sú tam tri stromy. Hrozne málo tieňa tam je, ale tam sa nedá dať viac. Tam jednak je veľa prekážok, ktoré sa dá. Čiže ja som pomerne často v Madride, kde mám dcéru a tam chodím pozerám sa na tie opatrenie, čo robí Madrid, to nie je zvyknutý na, povedzme, horúčavy. Oni teraz veľmi málo vysádzajú stromov, tiež nemajú kde, ale medzi tých uliciach všade sú natiahnuté v čase horúčav plachty, ktoré sú z jedného balkónu na druhý, súkromných balkónov natiahnuté a robia tieň vo všetkých tých miestach. Čiže nie všade idú cez stromy, ale snažia sa získať tieň aj takým spôsobom, aký sa dá. Čiže aj technické opatrenia treba robiť, aby sa nie vždy tie stromy, keď hovoríme o tomto mýte, sú riešením. Poďme možno k ďalšiemu. Nad ktorým sa možno pousmiete, keď to niekde čítate alebo počujete. Myslím ten mýtus. No, ďalší mýtus, ale to je len môj názor, je najlepšie začať od seba. To je taký mýtus v tejto téme. To znamená, omezme si spotrebu na jednej strane, urobme si tienenie a veci, ktoré sú, a tým sa to celé zlepší. Treba zo spodu. Ja si myslím, že treba aj zo spodu tieto veci určite robiť, ale ten posun, aby sa nastalo zlepšenie, je treba robiť z hľadiska toho spravovania, toho zvrchu. Čiže ten mýtus, že keď si každý budeme robiť to, čo máme, to, čo je správne, tak to sa zlepší. To už v tomto štádiu, už je to horšie. Treba čiastočne samozrejme robiť svoje veci, ale hlavne žiadať od tých, ktorí sme navolili, aby si robili tie veci. Čiže začať od seba v prípade zmeny klímy už je trošku, by som povedal, málo. Mm-hmm. Je to možno pre taký náš lepší pocit, ktorý vlastne máme, keď už sa cítime, že tí ľudia nič nerobia preto, aby sa to zmenilo, takže nevadí, idem aspoň ja niečo robiť. Ale veľakrát potom prichádza aj taká nejaká klimatická úzkosť, že vlastne ja som tu sám, alebo možno hrstka ľudí, ktorá rozmýšľa úplne rovnako ako ja, ale že sám proste nezmôžem. Vy ako človek, ktorý sa vlastne celý život zaoberáte týmito vecami, pocítili ste niekedy takú klimatickú úzkosť? Určite, boli je také hnutne znepokojený matky, ja som znepokojený otec a znepokojený starý otec. Aha. Ja som veľmi znepokojený tým stavom a to je najmiernejšie slovo, ktoré na tom viem použiť, lebo ja to vidím do hĺbky, čo sa deje, ako to postupuje, kde, čo sa deje a čo sa nedieje. A som s tým veľmi znepokojený a keď to teraz prehodím trošku na takú politickú nôtu, ani jedna už pri minulých voľbách a predminulých voľbách a asi teraz, ani jedna zo strán, ktorá kandiduje, nemá reakciu na zmenu klímy ako hlavnú agendu, ktorú si nezobrali. Oni to, lebo ľudia, v podstate to pre nich to je zložitejšia téma, ťažšie, tak nezískajú ľahko voličov, čiže idú ľahšou cestou a nedajú si ju. Čiže keby to nejaká politická strana, ktorá vládne alebo spoluvládne, to mala vo svojej agende, tak by to presadzovala. Toto mi tu tiež chýba, preto som tiež znepokojený. A to sa týka aj miest, vedenia miest, že často je to. Mm-hmm. Takže nie som ja nejaký, keď ma budú volať do nejakej besedy, kde mám byť optimistický, tak radšej nie. Dobre, to vôbec nevadí, to je v poriadku. Ale v podstate ja stále zastávam do istej miery možno názor, aj keď ten tu asi teraz nie je úplne dôležitý, že v podstate je to v tom vedomí
ľudí, že keby sa nám to ako keby zmenilo, to nastavenie jednotlivca samotného, tak potom si aj volíme alebo pritlačíme na tých ľudí, ktorých si volíme, aby sa to nejakým spôsobom zmenilo. Len to asi u nás na Slovensku ešte stále nenastalo. To je úrovňou samozrejme vedomosti a uvedomenia sa aj tých ľudí, lebo ani my si úplne neuvedomujeme, čo naozaj to príde. Ako keď dostanem kolaps v 2010, myslím, bol 13 v Paríži, 30 000 ľudí umrelo po vlnách horúčav. Neviem, či to ste zaregistrovali. 30 000 ľudí vplyvom horúčav umrelo to, keď my máme za priebeh covidu na Slovensku asi 12-13 000 ľudí, ktorí už umreli doteraz, čo je veľká, veľká tragédia. Ale 30 000 ľudí, keď väčšie mesto samozrejme, 30 000 v Paríži umreli. A keď sme si urobili také štatistiky, koľko rastie, keď hovorím o horúčav, kolapsov v mestách väčších, lebo to sa týka hlavne väčších miest, ktoré sú také ostrovy tepla, tak to veľmi narastá. To zaťažuje systém a všetko, čiže tí ľudia si možno ani neuvedomujú, mne by prišlo zle, aj keby nebola horúčava, asi tak by povedali. Čiže táto osveta, to všetko, že naozaj je to tým spôsobené, a keď máte v roku, čo je 25 dní, keď je nad 35 stupňov a noci sú okolo 20 stupňov, tak to je veľmi stresujúce pre každého. A to už je dôsledok zmeny klímy, dôsledok globálneho oteplovania. Keď sme ešte stále v tom celom globálnom, tak je taká globálna stratégia, ktorá vyplýva z Parížskej dohody, okolko by sa teda, okolko stupňov by sa nemalo, alebo máme, my chceme, aby sa to v podstate nepreklenulo. Koľko to je? Povedzte nám. Tá globálna úroveň, to je také široké slovo povedať k tomuto, ano? Lebo vy ste to už nežili, niektorí ešte žili podľa komunizmu, tam sa vždy hovorilo, keď sa opýtali, a máme my čo ja viem, pomaranče, tak povedal, v globále máme, lebo niekde boli, takže globálne. Globálny problém je tiež delený podľa oblasti, ktoré sa podľa sa reaguje. Povedzme, Afrika ako kontinent je na tom veľmi zle a bude ešte horšie. A teraz, keď si to zoberieme, že bude o mnoho viac migrantov, klimatických migrantov, ktorí budú odchádzať bez vody, k tomu budú klimatické vojny o vodu a o iné veci, to sa strhne hlavne tam, to môžeme aj Blízky východ, kde sú tie krajiny na to. Tam je tá situácia o mnoho horšia a medzinárodné spoločenstvo, OSN a ďalší sa snažia, aby sa riešili tieto veci, ktoré sú o mnoho horšie, ale aj povedzme EU. Čiže globálne je tá situácia horšia ako na Slovensku, keby som povedal. V akom časovom horizonte sa toto môže diať? Dajme tomu boj o pitnú vodu a tak ďalej. Nie som veštec, ale čo ja viem, keby som zhruba povedal, už teraz je pomerne veľa migrantov prichádza tam, kde sa dá žiť, z oblasti Sahelu a tých, ktoré sú veľmi suché, sa vysušuje. Ja sám som strávil nejaký čas v Afrike, už je to dávno a už vtedy to bolo veľký problém. A čo ja viem, hovorím o jednotkách rokov, keď príde také obrovské množstvo ľudí, ktoré nebudú postupne budú prichádzať, lebo stále bude vody a vody menej a možno hovoríme tiež o jednotkách rokov, kedy vzniknú nejaké konflikty ozbrojené kvôli vode. Už teraz sa dejú, ale ešte budú ešte väčšie. Čiže nehovoríme o 2050, hovoríme o mnoho kratšom horizonte. No dobré, tak teraz sa to snažím trochu premostiť na niečo pozitívne, ale asi to úplne nejde, treba byť asi úplne že reálny. Viac sa budem rozprávať už po 18. bude nás tu trošku viac, tak samozrejme, vy, ktorí ste tu, tak zostaňte, trošku podiskutujeme, no a vy, ktorí nasledujete online, tak aj tá ďalšia diskusia bude prebiehať online, takže môžete byť spolu s nami aj vo vašej obývačke. Pán Steiner, ja vám zatiaľ ďakujem veľmi pekne a vlastne vidíme sa, počujeme sa, dáme si len takú krátku prestávku a tak, poďme sa trošku osviežiť. Ďakujem krásne. Maja.